Dobrý deň. Dobrý deň. Vítame vás pri sledovaní školských televíznych novín. Sme tu preto, aby sme zhrnuli hlavné správy prvého poloroka v školskom roku 2018 a 2019. Školský rok sa začal 3. septembra slávnostným príhovorom pani riaditeľky. Hneď v prvý deň nám predstavila nových učiteľov. Do pedagogického zboru zavítali pani učiteľky Lucia Harhovská, Božena Brošková, Zuzana Magerová a pán učiteľ Peter Šinali. Ak ste sa počas prázdnin dostatočne nevybehali, mohli ste to dobehnúť hneď na prvej väčšej akcii. 25. septembra 2018 zorganizovala naša škola športovú akciu Jesenný beh svitom, do ktorej sa zapojilo niekoľko škôl z okolia. Najmladšími účastníkmi boli dokonca školkári. Podujatie otvorila pani riaditeľka Monika Dudinská. Počas celého dňa sa mohli súťažiaci občerstviť skvelým čajom z našej jedálne. Perfektný deň sme ukončili odovzdávaním medaily najlepším bežcom v každej kategórii. Sprievodnou akciu jesenného behu svitom bol Deň jazykov. Žiaci, ktorí sú skôr študijné typy, sa celý deň venovali angličtine, nemčine a ruštine. Okrem precvičenia jazykových schopností si žiaci budovali tímového ducha, keď zadané úlohy museli riešiť v skupine. V piatok 28.9.2018 sa žiaci 8. ročníkov zúčastnili celoeurópskeho festivalu popularizácie vedy noc výskumníkov. Cieľom akcie bolo približiť mládeži a verejnosti, že veda nie je ťažkopádna, zložitá a komplikovaná, ale aj zabavná a živá. Podujatie sa konalo v obchodnom centre Max. Žiaci navštívili stránky so zaujímavými témami. Mozog a hypokampus v procese pamäte a učenia. Výskum v Tatrách, manažérske monopoly, televízne štúdium, poznávajte vesmír s nami. Vyvrcholením akcie bola prednáška o novinkách v astronómii v priestoroch kina. Skôr, kde sme sa všetci rozbehli užívať jesenné prázdniny, žiaci 7. až 9. ročníka išli po stopách Miroslava Válka. Zisťovali niečo o jeho živote, ale predovšetkým sa venovali jeho tvorbe pre deti aj dospelých. Veľká vďaka za túto skvelú akciu patrí našim učiteľom, ktorí si pre žiakov pripravili zaujímavé stanovišťa. Aspoň z časti im priblížili život a dielo tohto veľkého básnika. Akcia bola súťažná a výsledky si môžete stále pozrieť na veľkej nástenke pri zborovni. Učitelia a priatelia našej školy idú príkladom svojim deťom a žiakom. Pravidelné darovanie krvi je u nás zaužívané už niekoľko rokov. Za prvý polorok sa táto akcia Daruj krv, daruj život uskutočnila už dvakrát. V septembri sme zaznamenali 30 darcov a v januári 20. Priemerne sa od jedného darcu odoberie 450 ml. V tomto školskom roku sa teda u nás darovalo niečo cez 22 litrov krvi. Všetko sa to dialo pod drobnohľadom žiakov, ktorí sa pri tejto príležitosti a životodárnej tekutine veľa dozvedeli. Organizátorkou tohto vydareného podujatia je pani učiteľka Lenka Talárčíková. Koniec októbra si už takmer všetci spájame s pôvodne keltským sviatkom Halloweenom. Vo vzduchu cíti nadprirodzené sily a najviac si tento deň užívajú deti. Strašidla ožili aj v našom školskom klube, keď strašidlám straší jej názov akcie, ktorú si pre malých klubáčov pripravili pani vychovávateľky. Zúčastniť sa mohli žiaci prvého stupňa v sprievode svojich rodičov. Na hosti čakal skvelý program, a to kúzelný odvar, tajomné zaklínadlo, cesta odvahy. Všetci sa tešili z ochutnávky špecialít z našej školskej kuchyne u kucharuločky, strašiločky a celá zábava vyvrcholila na kúzelníckej veselici. Pri školskom klube ešte chvíľu ostaneme. Pani vychovávateľky sa rozhodli pracovať so žiakmi na jednej celoročnej téme knihomoly. Rôzne aktivity zamerané na čitateľskú gramotnosť prevádza múdre ako sovy Hedvigi, ktorú si v klube vytvorili. O tom, koľko knihomoľov sa na našej škole nachádza a ako sa ich diagnóza knihomoľ prejavuje, budeme informovať na konci školského roka. Ochrana prírody v našej škole to nie sú len prázdne slova. Čistenie lesov v okolí svitu je pre našich žiakov samozrejmosťou. No tento rok sa niektorí naši ochranári pridali aj k väčšej akcii Vysokých Tatier Čisté hory.
Odmenou pre nich bol určite pocit z dobre vykonanej práce a samozrejme najväčšou odmenou je lepšie životné prostredie, o ktoré sa postarali. Prírodu sa snažíme chrániť aj rôznymi zbermi. Pravidelne zbierame papier, elektroodpad, batérie, recyklujeme prázdne tonery do tlačiarní a podobne. Novinkou v tomto školskom roku bol zber starých mobilných telefónov. Za 11 dní sa nám podarilo zbierať až 143 mobilov. Samozrejmosťou je odmena pre najlepších zbieračov, ktorá sa vždy vyhlási na konci školského roka, preto ak máte možnosť, zapájajte sa. O zber papiera sa stará pani učiteľka Molnárova a o elektroodpad pani učiteľka Olmos Justinianova. Historickú stránku mesta Svit si na našej škole veľmi ceníme a pripomíname. Žiaci 5. A a 5. B mimoriadnu príležitosť navštíviť prvé múzeum vo Svite, ktoré sa nachádza v priestoroch Svitskej železničnej stanice, je venované dejinám nášho mesta od jeho založenia, a teda aj osobe Tomášu Baťu a jeho brata zakladateľa mesta Jana Antonína Baťu. Ale tiež Baťovej škole práce, ktorá je s počiatkami Svitu nerozlučne spojená. S myšlienkou založiť toto zatiaľ minimuzeum prišli mladí nadšenci zo skupení v občianskom združení Rozluk. Ich plány na rozšírenie a prípadné premiestnenie múzea sú skvelé. Držme im palce, aby sa to podarilo. V zdravom tele zdravý duch. Sme škola v pohybe a preto sa naši žiaci zúčastňujú rôznych športových aktivít. V prvom polroku sa žiaci z rôznych ročníkov zúčastňovali na základnom a zdokonaľovacom plaveckom výcviku v mestskej plavárni. V súčasnosti práve prebieha lyžiarsky výcvik žiakov 7. ročníka. Takých touto cestou pozdravujeme a veríme, že sa do školy vrátia zdraví. V školských televíznych novinách nesmie chýbať zmienka o našich učiteľoch. Okrem prípravy na vyučovanie, prípravy rôznych akcií a podujatí obetovali jesenné prázdniny naberaniu nových skúseností pri výmennom pobyte so spriateľenou školou v Českých Raškoviciach. Absolvovanie kurzu pomohlo učiteľom rozvinúť svoje odborné a osobné zručnosti. Spoločne so kolegami z Čech konzultovali problematiku o civilnej ochrane. Je efektívne zariadenie do vyučovacieho procesu. Jedným z cieľov projektu je správna a pohotová reakcia na prírodnú katastrofu, efektívne osvojenie si základných zručností a návykov, ako správne reagovať, pohybovať sa a konať v neštandardných situáciách a podmienkach. V čase Vianoc sa toho u nás dialo veľmi veľa. Od tvorivých dielní v školskom klube cez rôzne dobročinné zbierky, burzu hračiek až po triedne vianočné besiedky. Bol to hektický, no hlavne čarovný čas, keď sme si mnohí uvedomili, aké dôležité je pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Už tradične sa naša škola zapája do jednej z najznámejších celoslovenských zbierok Hodina deťom. Jej výťažok je určený na pomoc deťom Slovenska, deťom v detských domovoch, zdravotne a sociálne znevýhodneným, nadaným, rovnako deťom v krízových situáciách, zanedbávaným, tyraným, bez rodičov a podobne. Naši deviataci pre nich vyzbierali v škole i v meste 289,26 €. Počas vianočnej burzy sme nezabudli ani na bývalých žiakov našej školy, ktorí potrebujú pomoc pre svoj zdravotný stav. Spoločnými silami sme vyzbierali a dovzdali rodičom Samka Salaja a Natálky Kučerovej 1400 €. Aj tento rok sa na našej škole počas Dňa otvorených dverí uskutočnila charitatívna zbierka pod názvom Adopcia srdca. Je to projekt podpory detí v misijných krajinách formou adopcie na diaľku. Tento rok sme vyzbierali krásnu sumu 279,87 €. Ďakujeme všetkým, ktorí pomohli pri príprave a predaji výrobkov. Na záver týchto televíznych novín chceme vyjadriť uznanie všetkým žiakom, ktorí sa zúčastnili školských obvodových a okresných kôl rôznych olympiád a súťaží. Mnohí urobíte našej škole dobré meno. Je vás tak veľa a každý by si zaslúžil byť menovaný. No na to, ale nemáme toľko času, preto o vás chceme dať vedieť aspoň takýmto spôsobom. Nájdite sa v našej polročnej galerii dobrých správ. Na záver prinášame krátku reportáž z prvého slavnostného odovzdávania polročného vycvičenia pre našich najmenších. Do ďalšieho polroka vám želáme veľa síl a úspechov. Dovidenia. Dovidenia.
rodičia dostávajú za to, že chodia do práce peniažky, tak žiaci dostávajú za svoju usilovnosť a prácu známky. Toto je vaše prvé vysvedčenie. Sa snažila zatiaľ a má samé jednotky. Gratulujem, nech sa páči a snažiť sa aj tak ďalej. Davidko má tu aj dve dvojočky, lebo trošičku, však sám uznáš, Davidko, že trošičku, keď sa budeš viac snažiť, tak budú aj čisté jednotky. Takže gratulujem, Davidko, ale aj dvojky sú krásne známky. Ondrik, nie tak, ale tak. Blahoželám ti ku krásnemu vysvedčeniu, tiež máš samé jednotky a dostaneš odo mňa pochválu za samé jednotky a nebyť taký zvrklý a trošku viac počúvať. Dobre? Tak. Páči sa? Čo povieš? Blahoželám ti ku krásnemu vysvedčeniu, samé jednotky, len tak ďalej sa snažiť ako doteraz. Dobre, páči sa? A ešte počkaj, dostaneš odo mňa ešte pochválu. Na Miško, ja pekne verím, že sa ti splní sen byť pilotom, až piloty potrebujú byť a mať aj dobre známky, ovládať veľa kapitol, tak ja zrejme chrátne, že pôjdeš takto ďalej. Nech sa páči. Tak sa mi ja tebe môžem povedať, ale neviem, že som veľmi rád, že si mnohý vysvíš, že si mnohý. Veľmi šiel. Nech sa páči. Vanessa Menčáková. Verím, že ľudu odstraníme. Budeme dávať viac úloh ešte. Čo? Tak, ja ti prajem, aby si mala naďalej také známky ako dovolenosť. Tak, Ľubko. Ja ti tiež prajem, aby si mala oveľa lepšie známky, aby sme sa naučili všetko, čo by si mal vedieť.